Zatvor oči, daj sa do pohodlnej pozície a zhlboka sa nadýchni. S každým nádychom vnímaj silu, ktorá prúdi do tvojho tela. S každým výdychom uvoľňuj napätie, ťažkosti. Predstav si, že v tvojej hrudi v oblasti solar plexus sa nachádza žiariace svetlo. Toto svetlo je tvoj mužský princíp. Je to sila, ktorá vie stať pevne, rozhodovať, konať. Toto svetlo je zároveň plné lásky, múdrosti a odvahy. Vnímaj, ako sa rozširuje do celého tvojho tela. Každý orgán, každý sval, každý kúsok tvojho bytia sa prebúdza do tejto sily. Mužská energia nie je len o výkone a agresivite. Je to o ochrane, o zodpovednosti, podpore a stabilite. Dovol si prijať túto energiu v tvojej plnej forme. Povedz si: som silný. Som odhodlaný. Mám právo tu byť. Dôverujem svojej mužskej energii, aby ma viedla a chránila. Som silný. Som odhodlaný. Mám právo tu byť. Dôverujem svojej mužskej energii, aby ma viedla a chránila. Dovol si spojiť sa so svojou vnútornou silou, s tvojim mužským princípom. A cíť, ako sa uzdravuje a rastie s každým nádychom.